že obetoval lásku. To by som nedokázal, si myslím, že akože dať národu celý život, že potrebovali by sme 150 štúrov do parlamentu, aby to vyzeralo super. A myslím, že by dokázal v takom pozitívnejšom slova zmysle ovplyvňovať slovenský národ. A bol by super influencer. Asi by sme potrebovali niekoho, kto by to takto uchopil z tejto strany. Ale niektoré veci sa jednoducho nedajú vyjadriť v slovenčine. Že ešte taký dobrý náprotivok sme nevytvorili, ako napríklad influencer už spomenutý. Jazyk má slúžiť ľuďom a nie ľudia jazyku. A možno trochu prehodnotiť to, že koho sledujeme, koho nasledujeme, lebo Štúr vystúpil sám na tom sneme. Ten muž, čo dal národu štýl, reč tak významná, na považí znie. Ten muž bol ľudový Štúr, ten, čo národu pýchu vrátil. Tak si to povedzme Štúrovým hlasom, národovec, ľudový Štúr. Vitajte pri počúvaní podcastu Štúrovým hlasom. Podcastu o živote a vnímaní tohto národovca v minulosti a dnes. Dnes sa prenesieme do prítomnosti a rozoberieme s influencerom Matúšom Mahútom, ako by sa Štúr uchytil v dnešnom svete, keby žil. Tento podcast pripravil Trenčín Region. Moderuje Veronika Valúchová. Matúš, vitajte. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Pekný deň. Poďme sa porozprávať o tom, aké nadčasové hodnoty by sme si mohli zo života a diela Ľudovíta Štúra prevziať do súčasnosti. Tá jeho odvaha vystúpiť z stavu, myslím, že je taká najdôležitejšia. Aj to, že pracovať na niečom celý život a tá obetavosť, že niečomu naozaj zasvetiť. Že tak svoj voľný čas, ako sme počuli v predchádzajúcich faktoch, že obetoval lásku. To by som nedokázal, si myslím, že akože dať národu celý život. A tá nadčasová hodnota je práve v tomto. Že potrebovali by sme 150 štúrov do parlamentu, aby to vyzeralo super. Takže toto by som si od neho zobral. A možno aj tá starostlivosť o seba. No, či by sa potom dohodli tí 150 štúri v parlamente? Tak asi by sme všetci nosili brady v takomto prípade. Nie všetci to môžeme dovoliť samozrejme kvôli genetike, ale myslím, že by to šlo. Že byť tak hrdý na svoj národ, na svoju reč, tak v tom by som si zobral od neho príklad. A teda beriem stále. Predpokladám, že toto vštepujete aj svojim študentom na bilingválnom gymnáziu, ako sme sa rozprávali. Čo im najčastejšie o Ľudovítovi Štúrovi hovoríte? No, ja som ešte len 2 mesiace učiteľ, takže som taký nový, ale určite sa teším na to, keď budeme o Štúrovi hovoriť. A teda aj z tohto stretnutia si zoberiem nejaké poznatky, ktoré budem posúvať ďalej. A zatiaľ berieme literatúru, preberáme a o Štúrovi ešte budeme niekedy hovoriť, ale cítim to na nich, že akože vnímajú to ako veľkú osobnosť, ako takú súčasť, že ak sa povie slovenčina, tak hneď za tým sa povie Štúr. Ako veľká osobnosť a veľký milovník a fanúšik slovenčiny. A keď budeme o ňom hovoriť, tak určite povieme tento život a páči sa mi, že sme ho tak poľučtili, že to nie je nejaký neuchopiteľný, nedotknutelný ideál, ale bol to naozaj človek, ktorý dokázal veľké veci a tým svojim príkladným snažením sa niekde dostal a teda dostal nás všetkých niekam. Tak o tomto budeme hovoriť určite. Mne sa páči, keď sa akože hovorí o veľkých ľuďoch, ktorí niečo dokázali ako o nie že seberovných, akože k nám, ale to, že boli možno niekedy ešte na tej horšej štartovacej čiare ako my a dokázali sa dostať veľmi, veľmi ďaleko. Uh-huh. A je niečo, v čom by ste chceli byť ako on? Chcel by som byť vyšší, asi. Toto a mať tú odvahu, ako mal on. To by som chcel byť ako on. Je nejaká otázka, ktorá vás zaskočila? Hovoríte teda, že ste pedagógom len krátko, ale vyskytla sa taká nejaká? V rámci Štúra ešte nie, ale mám rád, keď ma prekvapia. Akože častejšie sa to stáva na angličtine ako na slovenčine. A keď sa bavím o nejakých slovách, že prečo je to takto. Ale tí študenti sú akože starší, takže už nemajú také detské otázky, že prečo sa toto píše s Y a že mám to napísať červeným alebo modrým. Akože. A skôr takéto veci si nechávame na hypotetickej rovine. Ale veľmi sa mi páči, keď sa študenti pýtajú. Ale takto zákernú ešte nie. Ešte to tolerujú, že som začínajúci. Takže ma nechcú skúšať, ale teším sa na to, keď to príde a budem stresovať pri tom, nech ma to niečo naučí. Myslím, že takým spoločným znakom vás a Ľudovíta Štúra je vášeň pre poéziu. Povedzte nám o tom viac, čo vás k tomu viedlo, prečo to máte rád. No, urobím si reklamu, keď už som tu. Teda, aby sa to podložilo, že som milovník poézie naozaj, tak mi vychádza tento rok prvá zbierka básní, čo je akože dosť
zvláštne vydať poéziu, keďže sa vôbec nečíta, nepredáva. Ale chcem byť tým, ktorý vystúpi z radu. Dajme tomu, dúfam, že to nebude úplný prepal, ale poéziu mám veľmi rád. A trošku sa zakrikuje v rámci literatúry, že poézia je na druhej koľaji, že keď sa číta fantasy a červená knižnica a kriminálky a všetko možné, a tá poézia je vlastne taký čistý jazyk. To najčistejšie, čo môžeme dostať do seba. A preto sa mi to páči, že je taká skutočná, taká surová. Že na nič sa nehrá, vlastne je to o tom autorovi. Že autor nie je iba nejaká tepna toho príbehu, ale že do toho naozaj vylieva samého seba. A aj inak sa dá potom skúmať ten text, ak berieme do úvahy vlastne jeho život, jeho pocity. A poézia je krásna. A to, ako bolo povedané, že romantizmus to doniesli, tak veľký rešpekt našim pánom a Štúrovcom, že toto doniesli z Nemecka. Veľký rešpekt, že to takto posunuli. A čomu sa venujete, akej téme v básniach, ktoré tvoríte? To je veľmi široká otázka. Neviem, či má akože jednu odpoveď, ale životu. To je taká aj láske, nenávisti, tým veciam, ktoré ma práve zasahujú. A je to brané z takého skôr moderného hľadiska, že to aj o súčasnom vplyve sociálnych médií a o tom, ako sa človek nachádza v takýchto situáciách, že sa snaží byť niečím, čím nie je, aby zaujal publikum, aby vyhovel tomu, čo je vlastne trendom a také trošku z iného hľadiska, ale je to aj romantické. Autor, spisovateľ potrebuje svoje publikum, ako ste načrtli. V súčasnosti máme mediálne komunikačné prostriedky, máme sociálne siete, naozaj aj vy ako tvorca obsahu na sociálnych sieťach, alebo teda influencer, k tomu sa môžeme dostať. Máte svoje účty, svoje konto a dokážete osloviť to publikum. Ľudovít Štúr, ako tu už zaznelo, nič takéto nemal. Mal práve tie noviny a prípadne svojich priaznivcov. Kto myslíte, že to mal z vás ľahšie získať publikum, získať priaznivcov? To je jasná odpoveď, že mám to ľahšie. Ale myslím, že Štúr, keď vytvoril nejakú správu, ktorá sa dostala medzi ľudí, tak to malo o mnoho vyššiu hodnotu ako to, čo vzniká teraz na sociálnych sieťach. Že je to skôr také pobavenie alebo skôr kontroverzia, nejaký bulvár, čo sa najľahšie dostáva medzi ľudí. A keď chceme odovzdať niečo, čo má hodnotu, niečo, čo by sa nad tým človek pozastavil, tak je ťažšie to aj nejako uchopiť v tom algoritme a nejako to dostať na svetlo. Takže mám to ľahšie určite. No a my sme sa v rozhovore pred nahrávaním dotkli slova influencer. Pýtala som sa, či je to pre vás v poriadku, ak vás tak označím. Vy ste povedali, že mi to rád vysvetlíte. A je to také pošpinené slovo, by som povedal. Už len v rámci toho, že je to anglicizmus a nemáme na to nejaký dobrý preklad. Ako by sme to preložili? Ovplyvňovateľ? Ovplyvňovač? Vplývač? Niečo podobné. No a influencer, keď sa niekto označí za influencera, tak je to človek, ktorý má vlastný teleshopping, dajme tomu, že vlastne robí reklamu na veci, ktoré mu nie sú nejako sympatické a tak. A vlastne to influencerstvo sa čísla buduje najlepšie na kontroverzii a už to nie je také čisté, že by to niekto robil pre zábavu alebo že by chcel niečo odovzdať. Preto je influencer taký pošpinený, taká trošku urážka možno niekedy pre niekoho, kto sa snaží naozaj že ovplyvňovať. Štúr bol veľmi dobrý ovplyvňovateľ, dobrý influencer a myslím, že aj v dnešnej dobe by bol. A myslím, že z ľudí, z ktorých robíme influencerov, si nemáme toho tak veľa čo zobrať. Zo Štúra môžeme, preto by bolo super, keby bol niekto na rovnaký úrovni ako on v súčasnom svete, že by dokázal takto pozitívne ovplyvňovať a prinášať tú národnú hrdosť a že sa stávať za ten jazyk, aby bol krásny, aby prekvital. Takže influencer, občas ako urážka, niekedy ako kompliment, ale je tam taká tenšia hranica. Áno, niekedy to má negatívne konotácie. Už sme tu polemizovali v tomto podcaste, poďme do toho aj s vami. Čo si myslíte, čomu by sa Ľudovít Štúr venoval, ak by žil v súčasnosti? Premýšľal som nad tým, či by robil marketing nejakým značkám, alebo či by propagoval. A nejaké dobré barbershopy by určite dal do svojho repertoára. A možno nejaké obleky. Peaky Blinders by sa mu určite páčili. Tak odtiaľ by si bral príklad. A venoval by sa jazyku, keďže ho tak veľmi miloval. Nejaké hračky a slovné by tam určite zakomponoval. Pána Kubovčíka by určite zbožňoval a mali by spolu nejaký podcast, to by sa im páčilo. A myslím, že by dokázal v takom pozitívnejšom slova zmysle ovplyvňovať slovenský národ, tak ako to robia nejaké celebrity dnes. Pre tých, kto pozerajú, tak ukazujem, že úvodzovky. A bol by super influencer.
asi by sme potrebovali niekoho, kto by to takto uchopil z tejto strany. Keď sa bavíme o téme influencerov, aký typ obsahu tvoríš ty na sociálnych sieťach? Je to taká všeho chuť. A je to väčšinou experimentovanie s tým, že čo vlastne chce to publikum. Že akože môžem tvoriť poézie, a to tvorím teda poéziu. A veľmi o regiónoch to sa uchytilo, že každý región má vlastnú báseň a v tej básni sú spomenuté všetky také významné miesta toho regiónu. O Trenčíne som tiež písal, bol tam spomenuté to, na čo je Trenčín hrdý. A tak to funguje, avšak iba pri staršej generácii, takže na Instagrame to neletí, ale letí to na Facebooku. A na Instagrame je skôr taký obsah, ktorý je ľahšie stráviteľný, niečo také, že fanfarky chcem povedať slovo, ale nechcem, aby to bolo v takejto konotácii. A niečo jednoduchšie, ľahšie stráviteľné. Že tá doba sa posunula do bodu, keď naša pozornosť nie je taká dlhotrvajúca a preto je potrebné sa tomu prispôsobiť, ale zároveň do tých príspevkov vsunúť nejakú hodnotu, ktorá by to posunula na vyšší level. Že tá jedna vec sa dá vnímať ako niečo smiešné, ale keď to človek pozrie 2-krát alebo 3-krát, tak môže za tým nájsť niečo hodnotnejšie. Takže sa snažím to nejako takto poňať a vlastne je to celkom kontradikcia v tom, že niekto si pozrie moje video, kde je niečo vtipné, niečo krátke, niečo bláznivé a potom sa dozvie, že som učiteľ, tak si to tak nevie spojiť. A hlavne tá staršia generácia, že tak čo sa tam prezentuje na tých sociálnych sieťach a potom učí naše deti a že nebolo to také nič predtým, takže sa to moc nedá pochopiť, ale beriem, že je to niečo nové. A s ním by som išiel do spolupráce určite s ľuďom. To by bolo super. Môžeme to považovať za obdivuhodné, že Ľudovít Štúr bol známy v 19. storočí a je teda známy dodnes, ale nie len ako osoba z minulosti, ale ožíva aj v súčasnosti práve v tých marketingových kampaniach. Čím to podľa vás je, že je stále živý, že je atraktívne pre súčasnú generáciu? A z toho marketingového hľadiska myslím, že akože je tak sugerovaný a pevne zapečatený v mysliach všetkých Slovákov, keďže sa o ňom učí už od základnej školy. A že vlastne stále hovoríme, že štúr a malo by sa to, akože je to dobré. A tie marketingové spoločnosti ho využívajú práve kvôli tomuto. A je stále atraktívny už len tým, že vyzerá veľmi jedinečne. Akože tá jeho brada, taký vysoký prísny výraz a vlastne už len podľa siluety sa dá odhadnúť, že je to vlastne Ľudovít. Ak konkrétne myslíme na jednu takú silnú marketingovú kampaň od jednej automobilky, ktorá vlastne poňala ten ľudový voz svoj ako Ľudovít Štúr, tak tam som to zachytil veľmi a vlastne Ľudovít Štúr tým svojím krásnym prejavom je taký špecifický, takže to sa dá vo veľkom využiť a teda som rád, že sa aj takýmto spôsobom pripomína Ľudovít Štúr a že akým spôsobom dosiahol nesmrteľnosť, že je stále takýto živý. A ako to bolo napríklad pri epose o Gilgamešovi, to veľmi rád učím o tomto, že to vlastne prvé dielo a zachovalo sa kvôli tomu, že bolo niekde napísané na kamenných tabuľkách a vlastne Gilgameš získal nesmrteľnosť tým, že sa ešte stále o ňom hovorí. A vlastne aj takýmto spôsobom je Ľudovít Štúr nesmrteľný, že ožíva v tom marketingu, že je nám stále pripomínaný. Tak to sa mi veľmi páči. Akože niektorí ho môžu zneužiť kvôli tomuto, že akože Štúr je známy, tak tam dáme Štúra, že bude to cool a že tí mladí to budú žrať a tak. Ale ak to má mať nejakú pozitívnu stránku, tak to, že si ho stále pripomíname a že dokáže ožívať v našom jazyku. Ak by sme sa presunuli z online sveta ku knihám, tak čítaš rád? Čítate rád? Áno, veľmi. Musím. A vedeli by sme aj odporučiť nejakú knižku, či už napríklad o jazyku, alebo o samotnom Ľudovítovi Štúrovi, alebo o téme, ktorá s našou debatou súvisí. Nejakú knižku, ktorá by naozaj stála za to prečítať si, podľa vás? Na to sú povolanejší, myslím, na odporúčanie kníh o Štúrovi, ale čo sa týka slovenčiny, tak možno to bude, že príliš očividné, ale etymologický slovník je za mňa najkrajší. Môj brat mi ho daroval na meniny, najlepší darček na svete. A vlastne etymológiu považujem za taký najzaujímavejší článok, čo sa týka jazyka, že akože najlepšia disciplína, ktorá sa zaoberá vlastne pôvodom slova, že koľko zaujímavostí môžeme zistiť z tej etymológie. Že slovo je niečo ako čarovný prútik, ktorý používame, ale nikdy ho nerozoberieme a nevieme, že odkiaľ pochádza. A to ma na etymológii veľmi baví, že každé slovo má nejaký pôvod, že môžeme zistiť, že kde sa začalo používať, akým spôsobom, že ako sa vyvíjalo
a že od toho sa vlastne ľahšie odvodzuje, či je tam Y alebo mäkké I a že dokážeme aj v angličtine. Toto funguje veľmi, že vlastne je to jazyk, ktorý sa skladá postupne a keď spojíme nejaké dve slova a nevieme, čo znamená, tak si ho môžeme rozdeliť na menšie časti. A vlastne to už je morfológia síce, ale a etymologický slovník, to je moja finálna odpoveď. Ja sa vrátim ešte k tým básňam. Čítali ste, predpokladáme, niektoré jeho? Máte nejakú obľúbenú? Krivánska sa mi veľmi páči, že je tam každý mäkčen zdôraznený a je to také veľmi národné, ako Kriváň ako najväčší symbol Slovenska, tak tá sa mi veľmi páčila. Je to Kriváň, ale musím ho ešte prekopať viac trošku, nechať sa inšpirovať a možno tým takým romantickým pohľadom niečo preniesť aj do svojej poézie. Zaujímajú takéto témy aj žiakov? Aký majú vzťah k jazyku? Pretože niekedy sa vyčíta súčasnej generácii, že dostatočne nekultivuje svoj jazykový prejav. Vidím vo vás nadšenie práve pre etymológiu a takéto jazykové javy. Aký je podľa vás, z vašich skúseností, v súčasnosti stav v školstve, v školách medzi deťmi? Učím na bilingválnom gymnáziu, kde sú tie deti vlastne také viac značené pre učenie, pre jazyk a snažím sa to využiť teda, že experimentujem s nejakými aktivitami, že čo sa im páči, čo nie. Kultivujú relatívne dosť ten jazyk, ale je tam ten presah anglicizmov určite a možno budem trochu ambasádorom anglicizmov teraz, že si ich zastanem, keďže máme veľa slovenských puristov, ktorí to nenávidia, že používame angličtinu. Ale niektoré veci sa jednoducho nedajú vyjadriť v slovenčine. Že ešte taký dobrý náprotivok sme nevytvorili, ako napríklad influencer už spomenutý. A veľmi veľa iných slov, ktoré vlastne nemajú dobrý preklad a preto to používame v tej pôvodnej forme. A myslím, že to je fajn. Akože jazyk má slúžiť ľuďom a nie ľudia jazyku. A preto je fajn, keď sú tie anglicizmy. Avšak celebrity, ktoré sú dnes tak akože najviac stávané do popredia, nejakí reperi a tak, skladajú texty na úrovni A2 a to má akože najviac ľudí rado, čo by som možno trošku pozdvihol, že používa ten jazyk. Máme bohatý jazyk. Slovenčina je krásna, dá sa s ňou veľmi príjemne hrať a myslím, že by sme mali využívať jej plný potenciál. To sa snažím vlastne sugerovať tým študentom, že máme s čím pracovať, len to stačí uchopiť. A kultivované je, myslím, že dosť, ale vždy to môže byť lepšie. A máte v pláne nejaké špeciálne metódy a formy práce s deťmi, s ktorými sa ich budete snažiť povzbudiť, pracovať v tejto oblasti? Mám krúžok kreatívneho písania a teda môžem využívať vlastné poznatky o tom, ako funguje to tvorenie textu. Tak najmä v tomto. Ale máme dobré aktivity. Je to stále experiment, že ešte sa stále učím, že čo funguje alebo čo nie, ale napríklad jedna veľmi príjemná aktivita od Eminema, existuje pieseň Stan a sú to vlastne listy fanúšika k svojmu idolovi, písané veľmi otvoreným štýlom, kde sú používané vulgarizmy a takéto veci, ale s tými študentmi sa to snažíme prepísať do formálnej formy a funguje to veľmi, že sa naučia preklad toho slova alebo využitie štilistických figúr, že ako inak to povedať, toto by som vyzdvihol. A budem ich zbierať a budem aktualizovať, ak ešte bude nejaký ďalší podcast, tak sa podelím s vami so svojimi skúsenosťami. Ak by Ľudovít Štúr vošiel k vám do školy, čo by ho potešilo? Kávovár určite. Že je tam veľa slovenčinárov nadšených pre jazyk, to určite. Jeho fotky v triedách myslím, že by určite fungovali. A to, že žijeme tým jazykom, že vlastne jazyky sa prelínajú a myslím, že by ho to veľmi bavilo, keďže bol taký polyglot, môžeme povedať, že vnímame všetky tie ostatné jazyky a snažíme sa nimi inšpirovať v rámci slovenčiny. Ešte skúsme nájsť prienik medzi vašim online svetom a jeho knižným svetom, ak by mal možnosť mať účet na sociálnej sieti. Čo myslíte, ako by to vyzeralo? Mal veľmi veľa prezývok a to by ma zaujímalo, že čo by si z toho vybral, že aký by mal nickname a používateľské meno, ako by fungovalo nejaký Velislav, alebo Slav, alebo Ľudo, alebo Uhrovský ženáč, alebo niečo. Je veľa možností, čo by sme mohli vybrať. A myslím, že mal veľa sledovateľov, veľmi veľa, už len kvôli tomu, že vyzerá tak reprezentatívne veľmi. Aj to, čo vlastne reprezentuje a aké má hodnoty, tak verím, že určite babky na Facebooku by ho žrali určite. Tým som si istý, ale aj mladí. A v tom, ako by
ich pozýval ako keby prijať tú slovenčinu za svoju priateľku. Ak by sme chceli z nášho rozhovoru vybrať jednu tému, jednu myšlienku, ktorá by mala v nás najviac zarezonovať, ktorú by ste vybrali? Vnímať trochu Štúra ako influencera. To je bolo veľmi fajn. Že zobrať si od neho hodnoty, ktoré majú pozitívny vplyv na fungovanie celej spoločnosti, ako aj jazyka. A možno trochu prehodnotiť to, že koho sledujeme, koho nasledujeme, lebo Štúr vystúpil sám na tom sneme, kde akože reprezentoval práva Slovákov, čo je veľký rešpekt jemu, že mal na to odvahu. A vlastne z tej histórie taktiež vieme, že mohol sa dostať na vysoké miesta, keďže bol s volenským županom poverený, aby tam išiel. Keby sa nezaujímalo Slovákov, tak by mohol byť sebecký a dostať sa veľmi vysoko. Namiesto toho všetko obetoval. A myslím, že to by sme si mali zobrať. Ten správny influence. Myslíte si, že sme toho ešte ako ľudia súčasní schopní? Áno, vždy sme toho schopní určite. Len potrebujeme niekedy taký silnejší popud k tomu a veľmi dúfam, že tento podcast bude dostatočným popudom. Verím, že nielen podcast, ale aj vaše učiteľské pôsobenie. Ja ďakujem za rozhovor Matúšovi Mahutovi, ktorý bol tretím hosťom v našom podcaste Štúrovým hlasom. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli podeliť sa s nami o vaše myšlienky a vedomosti. Ďakujem. Tento projekt je realizovaný vďaka podpore Európskeho hlavného mesta kultúry Trenčín 2026 a Trenčianskeho samosprávneho kraja.